Aj dnes máme pripravené to najaktuálnejšie z diania v okolí, začínajú správy. V rozhovore pre Hlas Ameriky prezident Alexander Vučić komentoval situáciu v krajine týkajúcu sa ovzdušia pred voľbami. Na konštatáciu, že opozícia pravdepodobne bude bojkotovať voľby, povedal, že každý má právo bojkotovať najmä tí, čo nemajú podporu v národe a všetky ich strany spolu vo voľbách nemôžu získať ani 10%. Tešil by som sa, keby sa volieb zúčastnili, nech vidíme, kto má akú pozíciu, povedal Vučić. V rozhovore však tiež dal dôraz na to najdôležitejšie, na ekonomický rozvoj. Keď ide o financovanie politických strán, Vučić tvrdí, že sa koná podľa zákona, ktorý ešte jeho predchodcovia schválili a že terajšia väčšina schválila aj dve zmeny, ktoré žiadala práve opozícia. Kosovskí poslanci odhlasovali rozpustenie parlamentu pred predčasnými voľbami. Informovala o tom agentúra AFP. Za rozpustenie hlasovalo 89 zo 106 prítomných poslancov. Vypísanie predčasných volieb podnietila demisia kosovského premiéra Ramuša Haradinaja 19. júla. Kosovský prezident Hašim Tači teraz musí v priebehu následujúcich 10 dní vypísať nové voľby, ktoré pravdepodobne budú 6. októbra. Predstavitelia odborov a zamestnávateľov dnes pokračovali v rokovaniach o zvýšení minimálnej mzdy na následujúci rok. Je to druhá schôdza pracovnej skupiny Sociálno-ekonomickej rady. Prvá sa uskutočnila 10. augusta a vtedy ani jedna strana nemala konkrétny návrh na výšku minimálnej mzdy. Odbory a únia zamestnávateľov očakávajú, aby konkrétny návrh podali predstavitelia ministerstva financií. Predstavitelia štátu skôr avizovali, že by limit na minimálnu mzdu mohol byť 30 000 dinárov, kým sa syndikáty zasadzujú za podstatné zvýšenie, aby sa podľa dohody minimálna mzda vyrovnala hodnote minimálneho spotrebného košíka. Toho času platí minimálna mzda 27 000 dinárov a poberajú okolo 350 000 zamestnancov. Príslušníci ministerstva vnútra v Rume zatkli osoby s iniciálkami MM, VS a PS vo veku 24 až 42 rokov z dôvodu podozrenia, že sa dopustili trestného činu podvodu. Sú podozriví, že v júli tohto roku sfalšovali dva občianske preukazy a potvrdenia o zamestnaní na cudzie mená, na základe ktorých im pracovníci jednej banky schválili pôžičky v hodnotách 1 300 000 dinárov a 2 milióny dinárov, ktoré si páchatelia prevzali v hotovosti. Týmto podvodom poškodili banku v celkovej sume 3 300 000 dinárov a protizákonne sa tak obohatili. Podľa príkazu prokurátora boli podozriví zadržaní na 48 hodín a ďalej budú podstúpení na základný súd v Rume. Obec Stará Pazova okrem toho, že sa môže píšiť novými priamými investíciami a dobrým postavením pri získavaní zahraničných investorov, môže sa pochváliť aj novými investíciami od už existujúcich investorov. Jednou z takýchto spoločností je aj Jockey BG, nemecký gigant vo výrobe plastov, ktorý s podnikaním u nás začal v Novej Pazove v roku 2008. Kvalitnou prácou, rozširovaním skupiny a dobíjaním na trhu vznikla potreba vybudovať novú továreň. Spokojnosť s obchodnými podmienkami sa odráža v skutočnosti, že pre tento nový objekt si vybrali miesto opäť na území našej obce. Stavba sa nachádza v centrálnej pracovnej zóne a práce sú vo finálnej fáze. Tohtoročný 14. ročník veľtrhu Sliviek v Osečini sa bude konať od 29. augusta do 1. septembra a zúčastní sa na ňom okolo 200 vystavovateľov aj domácich, aj zo zahraničia. V Osečine, ktorá je našim družobným mestom, rastie vraj až neuveriteľných 1 000 000 stromov sliviek. Na počesť tomuto ovociu, ktoré volajú aj modré zlato, vznikol festival, ktorý organizuje turistická organizácia obce Osečina s podporou lokálnej samosprávy. V rámci festivalu sa okrem predajnej výstavy uskutočnia rôzne odborné prednášky, ochutnávky či súťaže. Zajtra je v ponuke program pre tých najmenších o 18. hodine v Golubinciach a o 20. hodine v Starej Pazove pred budovou divadla bude divadelné predstavenie s názvom Čudný les. Podujatie je pod holým nebom a vstup je zdarma. Dávame do pozornosti aj program na sobotu 24. augusta o 8:30 večer sa bude na námestí Zorana Dindiča premietať film pre deti Operená banda. Aj tu bude bezplatný vstup a toto podujatie bude bodkou za detským kultúrnym letom 2019, ktoré organizovala obec Stará Pazova v spolupráci so Strediskom kultúry.
piatok teplo, sucho, slnečno. Najnižšia teplota 24 stupňov a cez deň sa vyšplhá až ku číslu 38. Slabý vetrík zo severu a severovýchodu. Aj ďalšie dni bude teplo, ale s väčšou oblačnosťou. Počasie uzatvára dnešný spravodajský blok. Do zajtra sa s vami lúčime.